Zamestnanec s celkovými mzdovými nákladmi takmer 1600 eur vlani najviac zaplatil na príjmových daniach, a to takmer 45%. Tu sa však prievan v peňaženke nekončí. Ak od jeho čistej mzdy odpočítame majetkové dane či dane spojené so spotrebou, mesačne mu zostane necelých 600 eur. Podnikateľom to odoberá veľkú časť z vytvorených zdrojov. Ľuďom to odoberá veľkú časť, takmer 2/3 zo zárobkov. A umožňuje to, čo štátu, presmerovať tieto vytvorené peniaze do menej efektívnejších činností. Daňové bremeno sa síce medziročne mierne znížilo, podľa expertov je to však dočasné. Môže za to pandémia a opatrenia s ňou spojené, ako napríklad daňové úľavy. Tak či onak Slovensko podľa ekonómov potrebuje výraznú zmenu v nastavení daní a odvodov. Pri reštarte ekonomiky po pandémii je podľa nás dôležité nechať čo najväčšej možnej miere firmám voľnosť a rozviazať im ruky a nezaťažovať ich často zbytočnými, neefektívnymi platbami alebo im zväzovať ruky zbytočnými reguláciami. Väčšina koaličného štvorlístka už zverejnila svoje predstavy, ako namiešať nový daňovo-odvodový koktail. Názor najpovolanejšieho, a teda ministra financií, verejnosť doteraz nepočula. A to napriek tomu, že šéf rezortu predstavenie reformy avizoval už pred niekoľkými mesiacmi. Dôvodom sú koaličné spory. V akom štádiu je príprava daňovo-odvodovej reformy? Ďakujem. Som povedal v spiacom štádiu, lebo strana SaS v podstate svojimi krokmi a verejnými vyhláseniami v podstate v úvodzovkách vyhlasuje, že žiadnu daňovo-odvodovú reformu robiť nebudeme, lebo s ničím nesúhlasia. My sme nepovedali ani raz, že nebudeme súhlasiť so žiadnou daňovou reformou. Len najprv, ako prvý krok, potrebujeme nejaký návrh vidieť. Považujeme za kľúčové, aby dochádzalo k znižovaniu celkového bremena spolu so znižovaním verejných výdavkov a regulačných zásahov štátu. Ivan Tománek, RTVS.